Poďme si spolu nalkovať nechty. Niektoré baby ste sa ma pýtali, že aký lak som mala na sebe od Catrice. Nedávno som si ho kúpila, myslím, že pred týždňom. A je to odtieň 140 Vive l'amour. Nemám moc rada laky, ale po dlhej dobe som si nalakovala nechty, lebo chcem ich mať upravené. Už ma nebaví nosiť neupravené nechty a potom aj tak tie ruky krajšie vyzerajú. Ale keď si dám ten lak, tak hneď proste za 3 dní už je škaredý potom. Už je olúpaný a už to pekne nevyzerá. Ale tento lak mi vydržal aj týždeň, čo akože som prekvapená. A viete, čo sa mi stalo? Ja by som si dala aj gelové nechty, už nad tým rozmýšľam, lebo už prešiel nejaký ten čas. Odkedy? Mala som 16 rokov a nosila som gelové nechty. Lenže raz som si dala gelové nechty, na zlatých to bolo, tam som išla k tým Číňankám